Ako je možné, že už roky spaľujeme na Slovensku radioaktívny odpad aj zo zahraničia? Potrebujeme takýto biznis? Som presvedčený o tom, že si máme dovážať iné veci na Slovensko a nie radioaktívny odpad. Pre mňa je to nepriateľné. Podnikatelia sa hádajú o lukratívne mraziarne. Súdy trvajú už 16 rokov. O Dunajskej strede hovoria, že to je štát v štáte. Je to pravda. O peniaze prišla aj štátna banka. Reportéri. V pondelok večer na Jednotke.